Ahojte. V tomto videu sa pozrieme bližšie na lekciu 3 Innovation Squad. Tá má názov Super upratovanie. Postavíme si jednoduchú robotickú ruku alebo také chápadielko, ktorým budeme môcť dvíhať rôzne predmety a vyskúšame si, ako vlastne pracovať s týmto prototypom na základe kritérií, ktoré si sami zadáme. Ja už mám otvorenú aplikáciu Spike a mám tu otvorené lekcie Innovation Squad, a teda tá naša je lekcia číslo 3, Super Cleanup alebo Super upratovanie. Ak si tu rozkliknete tento malý trojuholníček alebo túto šípku, tak sa vám tu objaví video o tejto lekcii a takisto link na web stránku s plánom lekcie. Opäť musím zadať tieto čísla. Otvorí sa mi tu tento podrobný plán lekcie. Ja ho mám aj v slovenskom preklade, takže sa môžeme pozrieť na toto. A úloha v tomto prípade je postaviť si dve také robotické chápadla alebo ruky. Vyzerajú takto. A vyskúšať s nimi uchopiť rôzne predmety a potom si vlastne urobiť taký zápis, záznam toho, ako dobre fungujú a prípadne skúsiť aj urobiť nejaké vylepšenia tak, aby fungovali ešte lepšie, ešte efektívnejšie. Ten kód bude veľmi jednoduchý a to stavanie bude trošku dlhšie trvať, takže poďme sa hneď pustiť do toho. Prepnem sa do aplikácie Spike a spustím si tretiu lekciu a hneď tu na tomto druhom obrázku na tej karte mám návod. Ten sa skladá z troch častí. Tá prvá časť je vlastne ovládač, ktorý má v sebe dotykový snímač, dotykový senzor a potom sú tu dva návody na dve rôzne chápadlá, ktoré vlastne môžeme k tomuto ovládaču pripnúť a pomocou neho aj ovládať. Takže ja najprv postavím ten ovládač a vyberiem si len túto prvé chápadielko. V tejto lekcii si postavíme robota, ktorý sa skladá zo základne a dvoch rôznych chápadiel. Jedna má akoby mäkké prsty a jedna tvrdé prsty. Našou úlohou je skúsiť pomocou týchto chápadiel uchopiť rôzne predmety a zisťovať, ktoré z nich je vhodnejšie na úchop malých predmetov a ktoré na uchopenie ťažkých predmetov. Pri tejto lekcii si môžeme skúsiť vyrobiť záznam podobný vedeckému experimentu a vytvoriť si napríklad prehľadnú tabuľku s výsledkami našich pokusov. Dokážete pomocou vašej tabuľky odpovedať na naše výskumné otázky? Viete pomocou vašich dát obhájiť vaše tvrdenia? Takže ja už mám svojho robota postaveného. Vidíte, že sa skladá z hubu, z touch senzora a zo stredného motora, ktorý vlastne operuje alebo ovláda tieto chápadielka tu. Najprv si ho zapnem a pripojím k mojej aplikácii, takže zapnem, pripojím pomocou Bluetooth a tu na už aj vidím, že motor mám pripojený do portu A a touch senzor mám v porte E. Na ďalšej stránke tejto lekcii mám napísané, že by som si mal pripraviť nejaké predmety, ktoré budem dvíhať svojim chápadlom. Tak ja som si pripravil Lego tehličku, takýto pokrčený papier a tiež tenisovú loptičku a z kolies som si vytvoril takýto predmet. Tu nám máme jednoduchý program, ktorý sa vlastne skladá z dvoch častí, spustí sa, ale čaká na spustenie pomocou dotykového snímača a vlastne máme dve časti. Jedna je, keď je ten snímač stlačený, vtedy sa nám spustí motor a bude sa snažiť stále sa hýbať, čiže bude držať ako keby tie chápadla zatvorené a potom, keď ten dotykový snímač uvoľníme, tak sa motor otočí pol sekundy v smere
hodinových ručičiek, vtedy sa vlastne uvoľní a otvorí. Môžeme si to vyskúšať, môžeme si to pozrieť. Keď teda spustím môj kód, nič sa nedeje, ale vlastne bude to fungovať na základe tohto touch senzoru, keď ho stlačím, chápadlá sa zatvoria, keď ho pustím, tak sa otvoria a uvoľnia. A môžeme vyskúšať teda, či vieme uchopiť tieto predmety a prípadne si vytvoriť aj nejakú tabuľku. Tak vidíte, že pokrčený papier chytím veľmi jednoducho s tou tehličkou. Je to, dá sa to, ale asi to nie je to úplne najlepšie riešenie. Čo sa týka tenisovej loptičky, tá sa mi zdá byť príliš ťažká a je to možné, ale nie je to zase úplne to najlepšie riešenie. A čo sa týka tohto valčeka z koliesok, takisto vidíte, že pre moje chápadielko je príliš ťažký, tým pádom ho neviem celkom dvihnúť. Čiže môžeme to takto otestovať, objekty, ktoré máme, môžeme si to zapísať do nejakej tabulky prípadne a vyskúšať, ako by fungovalo to druhé chápadlo, ktoré sa dá postaviť podľa návodu, takisto si zapísať, porovnať tieto dve chápadielka a vlastne záver by bol taká diskusia alebo prezentácia aj o tom, kedy to, ktoré chápadielko funguje efektívnejšie, ako ho prípadne môžeme ešte vylepšiť alebo zmeniť, aby to vedelo dvihnúť presne to, čo potrebujeme. Takže máme tu niekoľko otázok, ktoré sa môžeme spýtať našich detí, ktorý z nich bol efektívny, ktorý bol lepší na dvíhanie malých objektov, ktorý bol lepší na dvíhanie ťažkých objektov a samozrejme záverečná evaluácia, sebahodnotenie, ako sa nám darilo, prípadne čo by sme mohli urobiť lepšie v budúcnosti. Vidíte, že ten program je veľmi jednoduchý a takisto aj, že tu mám obmedzený počet tých blokov, iba ktoré sa týkajú tej lekcie, ktorú práve teraz robím. Ak by sme chceli nejakým spôsobom si to rozšíriť ešte, tak môžeme si tu prepnúť na všetky bloky Spike Prime, ktoré máme k dispozícii a môžeme prípadne použiť aj ďalšie svetlá alebo zvuky na vylepšenie nášho programu. Toľko lekcia 3, Innovation Squad a super upratovanie.